Dámy a pánové, vítám vás na tiskové konferenci po jednání slovenské delegace se zástupci Českého parlamentu. Vítám zde předsedu Poslanecké sněmovny pana Tomia Okamuru. Dobrý den. A předsedu Národní rady Slovenské republiky pana Richarda Rašiho. Dobrý den. Hned na úvod předávám slovo předsedovi Poslanecké sněmovny panu Tomio Okamurovi. Vážené dámy a pánové, je mi velkou ctí, radostí, že mohu uvítat na půdě Poslanecké sněmovny naše přátele, předsedu Slovenské národní rady Richarda Rašiho. Navazujeme na moji návštěvu předminulý týden v Bratislavě na Slovensku, kde jsme znovu obnovili nadstandardní, hluboké, přátelské vztahy se Slovenskem. I dnes jsem řekl panu předsedovi, Slováci, máme vás rádi a chceme s vámi mít co nejužší vztahy, co nejdéle a doufám, že už to nikdo nikdy nenaruší. Obsahem našeho jednání bylo, zaprvé jsme poměrně dlouze hovořili o pozici České republiky a Slovenska na Evropské radě, která dnes probíhá v Bruselu. Shodli jsme se na tom a pozitivně hodnotíme, že má Česká republika a Slovensko podobná stanoviska. Zopakuji stanovisko, které má naše nová vláda. Pro nás je důležité, že záruky členských států za půjčky Ukrajině musí zůstat dobrovolné. To je pozice nové české vlády, kterou prezentuje i pan premiér. To znamená, Česká republika nechce povinně ručit ani garantovat půjčky Ukrajině. Samozřejmě naše pozice je i ta, že musí být plně zohledněny i belgické obavy. To znamená, Belgie se obává rizik, že by mohlo dojít na to, že by platili pak odškodné v souvislosti s ruskými aktivy, nebo by bylo potřeba peníze náhle uvolnit, přestože by je neměli k dispozici a tak podobně. Dalším naším tématem našeho jednání bylo, že jsme velice kladně vyhodnotili tu návštěvu před 2 týdny, kdy jsme se shodli na tom, že je stejná pozice Slovenska ohledně emisních povolenek ETS 2. My v České republice jsme se šli zeptat našich bratrských Slováků, zdali je ta pozice stejná. To znamená, my v české vládě, nová vládní koalice, chceme, už jsme to odmítli včera na vládě, odmítli jsme implementaci emisních povolenek ETS 2, že nechceme, aby se našim občanům zdražovaly životy. Odmítli jsme také deklaratorně včera na vládě migrační pakt EU a také budeme bojovat za zrušení zákazu spalovacích motorů. Takže to, co jsme mluvili spolu na Slovensku před 2 týdny na té oficiální návštěvě Slovenska, kterou jsem tam absolvoval, tak jsme vyhodnotili kladně, že tyto postoje, že jsme se na nich neshodli a postupujeme v podstatě v souladu. No závěrem v podstatě jsme se domluvili tady s panem předsedou na tom, že právě na základě těch znovu obnovených vztahů nadstandardních budeme koordinovat stanoviska. Shodli jsme se na tom, že si budeme volat i právě co se týče stanovisek společných postojů i vůči Bruselu, ale i v jiných oblastech, že si kdykoliv zavoláme, předem prokonzultujeme si vzájemně, kdo jakou má pozici a já myslím, že je to to nejlepší, co můžeme se Slovenskem dělat, co nejužší spolupráce, komunikovat spolu a my v tom budeme určitě pokračovat, máme z toho radost. A ještě jednou říkám, máme vás rádi. Máme vás rádi. Nyní předávám slovo předsedovi Národní rady Slovenské republiky panu Richardu Rašimu. Ďakujem pekne. Príjemný dobrý deň prajem, vážený pán predseda. Som rád, že tak ako prvá návšteva predsedu Poslaneckej snemovny Tomia Okamuru viedla na Slovensko, tak aj ja som prvý predseda Európskeho, ale aj Svetového parlamentu, ktorý prišiel na návštevu k nemu, lebo tak to má byť. Spolupráca je dôležitá, ale spolupráca medzi národmi je o symboloch a to, že symbolicky na prvú návštevu prišiel pán predseda ku nám a ja ako prvý zahraničný predseda k nemu je o tom, že to so slovensko-českými a československými vzťahmi myslíme vážne. Po jeho návšteve na Slovensku som povedal, že nastáva reštart československých vzťahov. Vzťahy medzi našimi národmi, medzi našimi obyvateľmi budú blízke, výnimočné,
bez ohľadu na to, kto bude vo vláde. Ale ten, kto je vo vláde, ten, kto je na čele parlamentu, ten, kto riadi krajinu, môže výrazne prispieť k tomu, aby tie vzťahy boli aj konkrétne, aby tie vzťahy boli také, ako si ich vytvárajú naši občania a hlavne, aby tie vzťahy boli také, aby sme si vedeli pomôcť pri riešení vnútorných, európskych alebo globálnych problémov. Prišiel som tu dnes nie sám, prišiel som s takmer 30 členov delegáciou, pretože pre mňa je dôležitý aj ten symbol, aj to, že sme tu dnes spolu, aj to, že môžeme popriať Čechom a Slovákom krásne, zdravé a pokojné Vianoce, ale som tu aj preto, lebo sme tu vzali zástupcov našich mládežníckych organizácií, ktoré organizujú mládežnícke parlamenty a stretnú sa s kolegami z Čiech, aby sa navzájom spoznali, aby si menili skúsenosti, aby sme my vedeli českých mladých parlamentaristov prijať ku nám a slovenských tu do parlamentu Českej republiky. Sme tu aj preto, lebo sme podporili aj výstavu slovenskej umelkyni v Prahe, pretože naše parlamenty sú nielen o spolupráci, ale aj o podpore kultúrnej výmeny, ktorá je pre mňa mimoriadne dôležitá. A sme tu aj preto, pretože chceme tieto vzťahy zvýrazňovať a chceme ich deklarovať aj pred vami, pred občanmi Českej a Slovenskej republiky, aby ste vedeli, že my, ktorí sme mali tú česť byť zvolení do týchto funkcií, budeme robiť všetko preto, aby sme ten potenciál vzťahov, ktorý máme, naplnili naozaj na 100%. Pán predseda Okamura povedal o mimoriadne dôležitých pozíciách, ktoré máme Česká a Slovenská republika spoločné, pretože práve dnes sa v Bruseli rozhoduje o pozíciách a záveroch Európskej komisie a keď sme Slovensko, keď nás je 5,5 milióna, keď sme s Českou republikou nás 11 miliónov a 16 miliónov a keď nájdeme na rozličné problémy aj spoločné stanoviská Maďarska a Poľska, bude nás viac ako 60 miliónov a to znamená, že budeme prezentovať silu, ktorá vie stáť za postojmi našich krajín, ktoré sú dôležité pre život našich obyvateľov. Emisné povolenky sú mimoriadne dôležitá téma. Sú mimoriadne dôležitá téma pretože keby sme ich zaviedli tak, ako mali byť od roku 27, vytvoríme našim domácnostiam a podnikateľom neriešiteľný ekonomický problém. Zákaz spaľovacích motorov, však my sme automobilové veľmoci. Na počet obyvateľov Slovensko a Česká republika sú prvý a druhý najväčší výrobcovia na svete. Zákaz spaľovacích motorov sa môže výrazne dotknúť európskej ekonomiky a ekonomiky našich štátov. Migrácia je niečo, na základe čoho sme aj my na Slovensku a vy v Českej republike dostali mandát vládnuť. Migrácia nemôže byť neregulovaná, nemôže byť chaotická, pretože naši občania si to tak neželajú, lebo sa nebudú cítiť bezpečne. A otázka ruských aktív. Všetci chceme, a ja som presvedčený, aj všetci, ktorí nás sledujete, chceme, aby vojna na Ukrajine skončila. To je nespochybniteľné stanovisko, som presvedčený aj Čechov, aj Slovákov. Na druhej strane všetko, čo sa ponúka a všetky záruky, ktoré dávame, musia byť také, aby sa občania našich krajín nemuseli potom na zlé rozhodnutia vlád skladať. Pretože na to sme mandát od občanov nedostali. Slovenská republika je proeurópska, aj navždy bude, ale my máme mandát od občanov Slovenskej republiky byť proeurópsky tak, aby súčasťou Európy boli aj spokojní občania našich krajín. Tomu ja ďakujem pekne, ešte raz ďakujem. Ďakujem. A dovolila by som ti popriala cez teba aj všetkým občanom Českej republiky kľudné, pokojné, a keďže som lekár, najmä zdravé sviatky a úprimne od srdca sa teším, že máte vládu Českej republiky. Teším sa na to, že sme začali takto dobre našu spoluprácu a teším sa na to, že práca našich parlamentov, vedení parlamentov a všetkých ľudí bude taká, že občania Českej a Slovenskej republiky povedia, že áno, toto je naozaj reštart tých najlepších možných československých a slovensko-českých vzťahov. Ďakujem pekne. Já bych tomu ještě dodal, že skutečně my považujeme za klíčové tu spolupráci se Slovenskem, protože jsou to najednou dva státy a pozice dvou států.
A to je tedy velice zásadní a musím říct, že i na základě svých zkušeností, tak to, že se dokážeme bavit v podstatě a rozumíme si 100%, tak ty stanoviska nacházíme velmi rychle. A dovolte mi taky závěrem mého vystoupení popřát všem občanům České republiky i Slovenské republiky krásné svátky, šťastný nový rok a hodně zdraví. Nyní uděluji prostor pro dotazy médií. Pro dnešní tiskovou konferenci jsme zvolili formát jeden dotaz za česká média a jeden dotaz za slovenská média. Já poprosím ČT24, prosím. Filip Šusta, Česká televize, dobrý den. Vy jste tady podrobně mluvili o tom, jak chcete, aby vypadaly ty budoucí vztahy. Já bych se ale zeptal konkrétněji a musíme se vrátit k té vaší cestě na Slovensko. Já bych se vás chtěl zeptat, pane předsedo, jestli jste věděl o tom, že Filip Turek si tam že se tam setká s Tomášem Tarabou a domluví se na tom, že v případě, že nebude nominován do vlády nebo nebude členem české vlády, tak ho bude pan Tomáš Taraba zastupovat na jednání v Bruselu, tak jestli jste to jako organizátor a také koaliční partner věděl a zároveň jestli pokud jste s tím byli v rámci koalice v souladu, tak jestli je třeba možnost to, že i ministři za SPD by byli v budoucnu třeba zastupováni slovenskými kolegami. Děkuju. Tak odpovím zcela jasně. Ano, já jsem věděl o tom jednání, ostatně byl jsem osobně přítomen té schůzce s panem ministrem Tarabou. Bylo to první den večer za mé osobní přítomnosti a za přítomnosti i jiných členů delegace. Je to tak. Já to považuji za zcela v pořádku, že se scházíme s ministry vlády a že se v té době ještě budoucí ministr Petr Macinka, ale i další členové delegace sešli s panem ministrem Tarabou. Těch setkání tam probíhalo víc i mimo ty, řekl bych, oficiální místa a já jsem rád, že na té platformě už se připravovaly i další schůzky po vzniku naší nové vlády, která už vznikla. Co se týče toho případného zastoupení za Českou republiku, ano, byl jsem o tom informován od prvního okamžiku. Nicméně já si myslím, že je to plně v gesci ministra pro životní prostředí a také samozřejmě musí to být dohoda i v rámci dohody, co se týče pana premiéra a vlády. Takže ano, jsem o tom informován od první vteřiny, nicméně, protože nemám v gesci ministerstvo životního prostředí, tak máme úzus, že si vzájemně nemluvíme do té agendy. Agenda je daná v rámci programového prohlášení vlády, tu je potřeba naplňovat exekutivně v rámci vlády a to samozřejmě všichni členové vlády plní, abychom naplňovali program. Takže ano, byl jsem o to informován a já myslím, že tak v pořádku, že jako předseda Poslanecké sněmovny mám veškeré informace. Tak my jsme o tom vůbec nehovořili, my jako ministři za nás, protože pan předseda Macinka byl pověřený vedením 2 rezortů, takže my naši ministři mají na starosti každý jeden svůj rezort a my máme dostatečnou časovou kapacitu na to, abychom se účastnili za nás, abychom hájili naše stanoviska, takže jsme vůbec ani nemluvili o tom, že by to mělo být jinak. Nicméně připomenu z minulosti, že už docházelo k zástupnosti v trošku delší minulosti, že jsme se vzájemně zastupovali Česká republika a Slovensko, nehledě na to, jaká tam byla vláda, jaké bylo složení. Ale my za nás, za SPD, jsme o tom absolutně nehovořili. My ta ministerstva, protože každý ministr má každé ministerstvo jedno a budeme hájit stanoviska České republiky za nás. Nyní dávám prostor pro dotaz ze slovenské strany. Dobrý deň, Kristina Chrenková, Slovenský rozhlas. Ja som sa chcela spýtať, predstavitelia slovenskej a českej vlády teda opakovane deklarovali záujem o obnovenie užšej spolupráce nielen medzi Slovenskom a Českom, ale aj v rámci Vyšehradskej štvorky. Zaujímalo by ma preto, aké konkrétne kroky plánujete podniknúť, aby sa toto fungovanie obnovilo aj teda rokovania na tejto úrovni. Ďakujem. Ďakujem pekne za otázku. My dvaja, aj predsedovia parlamentov Maďarska a Poľska, môžeme a budeme mať rozličné názory na rôzne témy. Aj my s Tomiom máme niektoré rozličné názory a postoje. Ale, a to zdôrazňujem, musíme hľadať spoločné prieniky na riešenie problémov, ktoré sú pre nás dôležité. Aj s rozdielnymi názormi niektorými môžeme hľadať spoločné riešenia spoločných problémov. Budeme mať v budúcom roku, začiatkom roka, stretnutie predsedov parlamentov Vyšehrádskej štvorky v Budapešti,
kde budeme v plnej zostave. Malo to byť v novembri, Tomio sa akurát stával predsedom parlamentu a v Poľsku presne v tých dňoch dochádzalo k zmene a menil sa predseda dolnej komory Poľského parlamentu. Teraz sme v plnom formáte a moja predstava je o tom, jeden je socialista, druhý je pravičiar, tretí môže byť liberál, populista, akokoľvek nás nazvete, ale ja som presvedčený, že predsedovia parlamentov získavajú v dnešnej dobe na mimoriadnej vážnosti a sile. Opakujem, na mimoriadnej vážnosti a sile, pretože rozhodnutia, ktoré sú príjmané, budú schvaľované v našich parlamentoch. A ja som sa ešte nestretol s pánom predsedom Poľského parlamentu, bol som s pánom predsedom Maďarského parlamentu. Ja som presvedčený, že na témy, ako sú emisné povolenky, ETS 2, budeme mať spoločné riešenie 4 krajín na viac ako 60 miliónov obyvateľov. Ja som presvedčený, že budeme mať spoločné postoje aj k spaľovacím motorom a ich zákazu v roku 2035. Však my predsa nemôžeme súhlasiť s opatreniami, ktoré sa zásadne dotknú ekonomik našich krajov a života, našich krajín a života našich obyvateľov. A ja som presvedčený, že z hľadiska neregulovanej, nelegálnej migrácii budeme mať takisto rovnaké postoje. My nebudeme, aj keď sa ja stretnem s vašim pánom predsedom, my nebudeme trvať na tom, aby náš postoj bol 100% zapracovaný, aj váš postoj, aj poľský, aj maďarský, lebo výsledkom by bolo nenájdenie spoločného prieniku. Ale to, čo sa v Európe deje, som presvedčený, že nájdeme také spoločné postoje, že po V4 bez ohľadu na to, aké máme rozdielne názory v mnohých témach, vyjde sila viac ako 60 miliónov obyvateľov, ktorá nemôže byť v úrovni a v Európskej únii ani na komisii ignorovaná. Takže môj postoj je hľadanie prienikov a tam, kde tie názory máme rozdielne, aby ste nám dovolili, a ja nebudem kritizovať Tomia a on mňa, aby sme ich mohli spoločne slobodne vyjadriť. A otvorím sa aj citlivej témy Ukrajina vstup do EÚ. Pán predseda parlamentu jasne povedal, že jeho názor je, že Ukrajina v EÚ teraz nie je téma. A my, Slovenská republika, sme povedali, že áno, chceme podporiť Ukrajinu na vstupe do EÚ za podmienky, že splnia všetky kritériá tak, ako sme ich museli splniť my. Rozdielny postoj, ale nás to nedeli v tom, aby sme nepracovali spoločne na riešení problémov, na ktoré máme rovnaké postoje. Takže to je o tom, a ja, aj pán predseda parlamentu sme rozdielni. Sme. Aj názorovo, aj historicky, aj politicky. Ale máme toľko spoločných problémov, ktoré vieme riešiť, že som presvedčený o tom, že vytvárame naozaj Československú alebo Slovensko-Českú os, ktorá bude základom reštartu nielen našich vzťahov, ale aj V4. Tomio, ďakujem pekne. Taky děkuji a těším se na spolupráci. Ďakujem veľmi pekne. Nyní končím tiskovou konferenci a přeji všem zúčastněným krásný zbytek dne. Děkujeme. Mějte se, Ďakujem pekne. nashledanou. Krásne sviatky, ďakujem pekne. Nashledanou.